Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Pán Heger, na Slovensku sa hovorí, že trafenáhu zagágala. Odkázal cez sociálnu sieť bývalému predsedovi vlády, bývalý premiér a minister financií Heger sa pod mojím statusom ozval, že vraj súčasná vláda je na uterák, lebo v najbližších rokoch bude verejný dlh Slovenska narastať. Uvádza čitateľa do témy Ladislav Kamenický. Pán Heger asi nemá kožu na tvári, alebo už zabudol, že za ich vlád, za 3,5 roka, narástol verejný dlh o 24 miliárd eur. Vďaka nemu z roku 2022 na rok 2023 enormne narástol deficit a legislatívnou smršťou na konci ich vládnutia my na rok 2024 zanechali deficit 8,5 miliardy eur, 6,5 HDP jasne na číslach dokumentuje minister financií, Vary by to bývalý predseda vlády mohol vedieť. Ako ekonóm, ktorý nepredáva len alkohol, by mal pán Heger vedieť, že pokiaľ táto vláda nestlačí výraznou konsolidáciou ich deficit, teda aj Hegerov, pod 3% HDP, lebo deficit verejných financií zvyšuje dlh, tak verejný dlh Slovenska nemôže percentuálne k HDP klesať. Odkaz Hegerovi Takže pán Heger, uterák si pekne zoberte vy, menej piť a lepšie sa učiť v škole. Končí status Ladislav Kamenický